V prvom videu sme videli Vavrečku a dneska ideme skontrolovať vodu pod Tatry. Pod Tatrami ma čakala otužilecká skupina Tatranskí otužilci. Toto sú oni. Stretli sme sa niekde tu, medzi štrkoviskami. Počasie bolo apokalyptické. Vyzeralo to asi takto. Tak som sa hodila o zem, že ja nikam nejdem. Toto nie je najkrajšie miesto na otužovanie. Našťastie Boh stal pri nás. Teda jeho kolega Michal, ktorý ma zobral do kvetnice na starý kameňolom a to už teda bola iná káva. Ahojte, nachádzame sa na otužileckom mieste v Kvetnici. Hneď za mnou máš Tatry a hneď pod nimi môžeš zaparkovať. Rovno tu máš vecko, saunu a outdoorovú šatňu. A tu všade sa môžeš otužovať. Psychologička a farár sa rozprávajú o otužovaní. To znie ako začiatok nejakého vtipu. Avšak to nie je vtip. Ja som ozajstná psychologička a Michal je ozajstný farár. Tak je to. A dokonca aj člen Tatranských otužilcov. Áno. Na čo je prosím ťa farárovi otužovanie? Tak aj z toho dôvodu, že niekedy slúžime v studených kostoloch, aby sme to nejako vydržali. A keď hovoríš v studených kostoloch, koľko tam je stupňov? No niekedy v zime sú aj minusové teploty. Stávalo sa, že sme našli zamrznuté víno ráno. A to čoho potom lížete to víno? Nie, musíme ho roztopiť. Že máte rovnovárené, hej? Keď si ten farár, tak náhodou si sa niekedy nerozprával s Bohom o otužovaní? Čo si o to myslí? Neriešil som, čo si myslí o otužovaní, ale veľa vecí riešim s Pánom Bohom, keď sa otužujem. Radka, vítaj, ideš sa otužovať? Ahoj, prajem ti príjemné otužovanie, drž sa. Ďakujem. Som ti to predhrial. Michal s nami do vody nešiel, pretože sa už dnes otužoval. Ďakujem, teším sa. Pekný deň ešte. Čau. Ahoj, Michal. Ahoj. Ahoj, ja som Veronika. Ahoj, ja som Rádka. Tak poďme do šatne. Už teraz sa mi nechce. Vítaj v babskej šatni, Veronika. Ako sa ty vlastne dostala k otužovaniu? Vieš čo, ja cvičím. Otužovanie je pre mňa úžasná forma regenerácie pre svalstvo. Čiže tvoju včerajšiu svalovicu tam môžem zregenerovať, hej? Môžeš. Dúfajme, že nám pomôže. Ešte po tom týždni plnom klientov aj také trošku relax, nie? Však ja ti poviem, tiež som mala náročný týždeň so študentami. To by vysvetľovalo záhadný náraz záujmu študentov o otužovanie. Tak sa teším na taký psychický pokoj. Začalo to ako dve čajky a kňaz idú do vody, ale našťastie to skončilo týmto. Krásnom.